Veľmi zjednodušene by sa dalo povedať, že to, ako sa ráno zobudíte, zásadným spôsobom ovplyvní vašu výkonnosť počas celého nasledujúceho dňa. A skutočne je to tak, sú dní, kedy váš spánok skutočne nestojí za veľa a potom to aj tak vyzerá. Potácate sa celým dňom ako mŕtvoli a čakáte, kedy to utrpenie konečne skončí. No a na druhú stranu sú dní, kedy sa naozaj zobudíte čerstvý, oddychnutý, plný energie a všetky úlohy, ktoré vás počas toho dňa čakajú, zvládate, tak povediac, ľavou zadnou. To, ako sa vyspíme, je našťastie v našich rukách. No a o kvalite spánku, respektíve to, čo ho ovplyvňuje, o tom bude aj to dnešné video. Vítajte na videokanáli osobného a profesného rastu. Vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel podeliť o pár takých trikov alebo odporúčaní, ktoré by mali viesť k tomu, že budete mať kvalitný spánok. Skutočne kvalitný spánok sa stáva pre nás problémom vtedy, keď nemôžeme spať. Keď nemôžeme zaspať napríklad, alebo keď náš spánok nie je dostatočne hlboký, dostatočne občerstvujúci, prípadne ak máme zas naopak na konci problémy so zobúdzaním sa. To všetko sú veci, ktoré negatívnym spôsobom ovplyvňujú kvalitu nášho spánku a v konečnom dôsledku prispievajú k tomu, že sme plní energie, v tom lepšom prípade, alebo naopak, jednoducho to práve kvôli tomu, že sme není vyspatí, že nemáme dosť energie, tak to jednoducho v tom dni nezvládame. Takže poďme sa pozrieť na zopár takých jednoduchých tipov a trikov, ktoré by nám mohli pomôcť nejakým spôsobom zvýšiť kvalitu nášho spánku. Prvý tip, alebo prvý trik na dobrý spánok je, že, keby som to povedal takouto bežnou hovorovou rečou, ako si ustelieš, tak budeš spať. V tomto kontexte to ale znamená to, že to, aký bude váš spánok, je hodne závislé od toho, čo tomu spánku bude predchádzať, respektíve, čo budete robiť v tých chvíľach bezprostredne pred spánkom. Sú veci, ktoré vieme, že by sme nemali ich robiť, robíme ich, a oni sa nám potom negatívnym spôsobom vrátia. Takže pokiaľ chceme mať kvalitné zaspávanie a kvalitnú prípravu na spánok, určite by sme v tie okamžiky tesne pred spánkom, a tým sa myslí zhruba pol hodina, tri štvrte hodina až hodina, nemali by sme sa venovať veciam, ktoré nás nejakým spôsobom psychicky môžu rozrušovať. To znamená, že klasickým príkladom bude pozeranie nejakých hororových filmov, vedenie náročných diskusí, kedy riešime závažné veci, vzťahové, rodinné, finančné a podobne. To všetko sú záležitosti, ktoré nám tak povediac ostávajú v hlave a nedokážeme sa potom do toho spánku ponoriť. Takže ak je to možné, takým tým veciam, ktoré nás rozrušujú, ktoré nejakým spôsobom štartujú naše emočné prežívanie, tomu je dobré sa vyhnúť. Ďalšou vecou, ktorej sa dobre vyhnúť je, a toto je také trošku individuálne, ono v podstate všetky tie veci, o ktorých hovorím, sú individuálne, niekomu zašlapú, zafungujú, niekomu naopak nebudú fungovať. Káva a čaj po 15. hodine. Dobre vieme, že káva vo všeobecnosti a niektoré druhy čajov, predovšetkým zelený, čierny, môžu mať taký ten stimulačný, povzbudzujúci efekt, ktorý u niektorých ľudí môže pretrvávať až do okamžiku, kedy sa pripravujú na spánok. No a to je práve niečo, čo nechceme. To znamená, že ak máte problémy so zaspávaním, tak by som sa na vašom mieste určite vyhol požívaniu týchto chutných nápojov káva, čierny, zelený čaj po tej 15. hodine. A skôr by som namiesto nich, ak naozaj mám problém so zaspávaním, volil zase nejaké iné bylinkové čaje, ako je napríklad materina duška, valeriána, medovka. Také tie bylinky, ktoré naopak nám pomáhajú tú myseľ skľudniť, celkovú psychiku skľudniť
a dostať sa do takého toho pohodového rozpoloženia, ktoré práve potrebujeme vtedy, keď chceme dobre a kvalitne zaspať. Ďalším takým tým tipom alebo trikom, ktorý nám môže výrazne znížiť kvalitu zaspávania, je prítomnosť modrého svetla. No možno si poviete, modré svetlo, však nemám v izbe žiadnu modrú žiarovku, ale skutočnosť je taká, že každá počítačová obrazovka, obrazovka na mobile, na tablete, emitujú modré svetlo a modré svetlo zase zabraňuje vzniku melatonínu a melatonín to je práve tá látka, ktorá sa nám produkuje v mozgu v okamžiku, kedy sa vonku začne stmievať a pripravuje nás na začiatok spánkového cyklu. Zase, môže to byť veľmi individuálne, sú ľudia, ktorí sú na to veľmi citliví a u ktorých by som povedal, skúste sa vyhnúť tomu, aby ste pred spaním v posteli, aby ste facebookovali, twitterovali, youtuberovali a podobne. Skúste jednoducho ten mobil, ten tablet odložiť, dajte ho niekam bokom a ak chcete tú chvíľu pred spaním stráviť tým, že si napríklad prečítate nejakú knižku alebo nejaký časopis, nie je problém, pretože jednoducho papierové stránky modré svetlo nevydávajú. Ďalej, niekedy môže troška chémie pomôcť. Takým dobrým odporúčaním, ktoré sa pomerne často vyskytuje v literatúre, ktorá pojednáva o kvalite spánku, je prítomnosť výživového doplnku magnézia. Magnézium môže podporiť práve zaspávanie alebo kvalitu spánku. Hodne o využívaní magnézia pre zlepšenie zaspávania píše napríklad Tim Ferriss, ktorý hovorí, že možno neni sú úplne vhodné nejaké tabletky alebo niečo, čo požívate. On práve hovorí, že čo stojí za zmienku je tzv. Epsomská sol, ktorá sa použije na prípravu kúpeľa. To znamená, že ak sa pripravujete na spánok alebo viete, že ten váš spánok není nič moc, respektíve to zaspávanie, tak jedna z možností, ako zlepšiť túto vašu schopnosť, je príprava epsomskej soli alebo kúpeľa z epsomskej soli. Je to v podstate magnéziová sol, ktorá využíva tú skutočnosť, že cez pokožku sa vám vstrebáva alebo vie vstrebať do krvného obehu podstatne viacej toho magnézia ako v prípade štandardných výživových doplnkov alebo nejakých šumivých tabliet. No a posledný tip alebo trik, ktorý by som vám odporúčal v prípade, že máte problém so zaspávaním alebo s kvalitou spánku, je, že niekedy sa nám stáva, že práve to, že nemôžeme zaspať, je dané tým, že máme v hlave, tak povediac, veľa možno nejakých nevyriešených problémov, vecí, ktoré nás ťažia, ktoré nás nejakým spôsobom trápia. Moje jednoduché odporúčanie je, zoberte si nejaký jednoduchý papier, ceruzku, povedzme, že by ste si mohli zobrať aj ten mobil alebo ten tablet, ale len na tento okamžik. A to, čo máte v hlave, to, čo sa vám neustále vracia, tak jednoducho dajte z tej hlavy von. Niekedy to pomôže, je to vlastne taký ten mechanizmus, kedy veci, ktoré máme v hlave, interne, dávame do nejakého vonkajšieho média, externalizujeme ich, dávame ich von z hlavy. A niekedy nám to stačí, niekedy tej našej psychike, tej našej mysli, to stačí na to, aby sme sa dokázali od toho, čo nás nejak vnútorne trápi, odpútať a aby sa nám hlava vyčistila natoľko, aby naozaj to telo mohlo vklúznuť do toho spánku, aby sme mohli si oddychnúť a zregenerovať. Ja teda dúfam, že týchto pár trikov, je to naozaj taký základ, taká základná sada typov a trikov, ktoré odporúčam v tých situáciách, kedy ľudia majú práve problém s tým, že buď majú problém so zaspávaním, alebo s kvalitou spánku, alebo so zobudzaním, mohli by sme ísť do podrobností, ale preto dnešné video zostaneme pri týchto 5 typoch, o ktorých som hovoril. Verím, že toto video sa vám páčilo, pokiaľ máte nejaké nápady, nejaké tipy, triky, ktoré používate na zlepšenie svojho spánku, tak určite napíšte do komentárov. No a aby som nezabudol na obligátnu otázku dňa, skúste mi odpovedať na to, aký je váš spánok. Je váš spánok v pohode, vyladený, ráno sa prebudzate oddychnutý, odpočinutý a dostali ste od toho spánku všetko to, čo ste očakávali, alebo naopak,
máte so spánkom problémy, nedarí sa vám zaspať, spánok je nekvalitný, ťažko sa zobúdzate, eventuálne môžete potom aj do komentárov napísať, že ak ste mali nejaké problémy so spánkom, ako sa vám to podarilo vyriešiť, aké tipy, triky, stratégie ste použili na to, aby ste zlepšili svoj spánok. Verím, že medzi nami sú aj nespáči, ktorí sa radi inšpirujú rozličnými nápadmi, ktoré využili, použili iní ľudia a fungovalo im to. Páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, tešilo ma a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!